Teraz by mali prísť a spievať hyťaci. Vy môže, ja si pamätám, bo ešte baba nebožka, co živovali, furt sebe púšťali najkrajšie z východne raganku. Však to bolo najlepšie vychytené, no najlepšie. Škoda, že kust majú blokáciu, ale som čula, že idú opäť zase. Tak sa tešujem, že budeme mať, keľovi dali naviac 10. Kto ich sluchal? Nikto. Koľko bolo vydaných? Aha, tu si, šuhaj. Koľko bolo vydaných 10? 10. No takže by dal Boh, že by bolo 20. Tam musíš už stíhať. Keď dá Boh, tá bude. Bude, no tá však, keď ja si poviem, tá bude. Hej, neboj sa. A čo si taký skromný? Však som sa neokradla. Máš trému? Čo, nehutorí zo mnú? No poď, ty herečko, poď. Blondinka, chápeš ma? No môžeš ísť. No poď, bo väčšinu pochopíš na pondelok, ty neideš. Moja, ale vidno, že šedzi v kancelárni, nie? Bo má ofinku do jednej strany od ventilátora, moja zlata, hej. Majte sa krásne. Thank you.
Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, Marika Jenčová, Dano Hic a Aliko Bielsky. Zabicí mi v kroji, pán riaditeľ. My normálne vzadu sme si to fotili. Ja ti gratulujem, blahoželám. Priznám sa, pre mňa veľká premiéra, pretože už to tu odznelo. Koľko vlastne tých CD-ček je? 10. Je ich 10. Ja si pamätám, kedy si dávno, pred koľkými rokmi? Keď sme boli mladí a krásni a poprosím režiu o ukážku. Akú ukážku? Vy ste točili videoklipy na Najkrajšie z východu? No ale ja už vítam v štúdiu vedľa mňa prvého hostia, pretože do relácie Teenage si väčšinou kolegovia volajú hostí. Tým prvým hostom je Ali. Ahoj Ali. Príjemný podvečer. Ja ťa zdravím. Teba som si zavolal a ďakujem, že si prijal pozvanie do štúdia, aby sme sa porozprávali o tom, čo vlastne ty robíš, pretože ty ako človek s obrovským hudobným záberom máš už na svete, dá sa povedať, celkom slušnú kôpku nosičov, ktoré si vydal. Takže ja ich budem ukazovať a ty porozprávaj o tom, akej hudbe a prečo sa takej hudbe venuješ. Samozrejme, takže v podstate hudbe sa venujem už od útleho detstva a v 92. roku som si založil nahrávacie štúdio a vydal som niekoľko takýchto hudobných projektov. Ten prvý hudobný projekt je v podstate kolekcia východoslovenských ľudových piesní, ktoré som natočil s veľmi šikovnými muzikantmi z východného Slovenska. Je to, volá sa to Najkrajšie z východu 1 až 6 doteraz vyšlo. Mala by to byť takáto nekonečná kolekcia, pokiaľ budeme živí a zdraví. No, ten ďalší projekty sú... Tak to ti ďakujem veľmi pekne. Dostal si ma. Prosím ťa, to tam vyzeralo na nejaké 80. 90. roky. Kedy to bolo? To bolo v televízii VTV v roku 1997. Ach, ďakujem ti veľmi pekne za tento zážitok, pretože toto ja nemám vo svojom archíve. Akurát som sa ti chystal povedať, že všetky tie CD-čka vlastne sme vyťahovali z toho rádia, ktorého logo tam bolo. Priznám sa, ja som teba vôbec si nevedel predstaviť v tomto zoskupení. Už to božne Dana Hica, ktorého poznám naozaj ako vynikajúceho pedagóga, muzikanta, ale ako speváka týchto piesní, to som naozaj netušil. Ja sa chcem opýtať teraz takto do hľadiska. Koľko z vás máte doma ešte kazety a CD-čka s týmito piesňami? No nevidíme tam veľa, ale niektoré ruky mávajú. Dobre, no pozri sa, ľudia už to nemajú. Asi je najvyšší čas tým niečo urobiť. No, bol to 92. rok, keď sme s tým začali a 2002. keď sme s tým skončili. Taká bola situácia v tých 90. rokoch, že my sme vydávali kazety, ale nepredávali sme ich. Viete, boli také časy, že uniesli prezidentovho syna, kadekomu odrezali hlavu. A ja keď som zistil, že naše kazety sa predávajú na Blšáku v Košiciach a nepredávame ich my, tak som tam šiel a som tam chcel robiť poriadok. Zavolal som políciu, prišli tam, pozreli a skončili. A potom prišiel za mnou jeden pán a hovorí, že máš rodinu? Mám. A dom? Mám. A chceš mať? Hej? Takže som to celé nechal, ale ono to malo jednu veľkú výhodu, pretože oni predávali disky s našimi adresami, s našimi menami a muselo sa ich predať, ja si myslím osobne, že niekoľko 100 000, pretože ja dostávam neustále z celého Slovenska maily, telefonáty, prečo ten projekt zanikol. Jeden pán z Košic mi volal minulého roku, že vlastní všetky CD-čka ako s touto ľudovou hudbou, ktoré na Slovensku boli vydané v takejto modernej úprave a že Najkrajšie z východu je to najlepšie, čo existuje na Slovensku. Takže to mi dodalo takej chuti. Oslovil som Dana, oslovil som Marienku, a hovoríme, pokiaľ ešte vládzame chodiť a udržujeme nástroj a paličky, tak skúsime to opätovne reštartovať a uvidíme, ako budú reagovať ľudia. Takže dnes je to poprvýkrát po nejakých 15 rokoch. No a uvidíme, či sa to bude divákom páčiť. Tak, to je naozaj neuveriteľné. Myslím si, že stojíme pri takom znovu zrodení niečoho naozaj veľmi výnimočného a krásneho, pretože naozaj my sme s týmto išli do Bratislavy
A aj tam to malo veľký úspech, pretože ľudia o tom vedeli. Nehovoriac o tom, že o tých kazetách, CD-čkách vedeli ľudia v Spojených štátoch amerických v 90. rokoch, keď naozaj ešte tie technológie nefungovali ako dnes. Ešte jednu vec by som uviedol, keď pokiaľ sledujete televíziu Markíza a náhodou tam v správach dávajú nejaký folklór, tak vždy podmas je táto pieseň v podaní Marienky, ako ste ju teraz počuli, A ja taká dzivočka. A našim leitmotivom bude Cingi Lingi Bom. Vždy. Super, tak ja si myslím, že to patrí k východu. A napokon veď tej Markíze tiež sú tam všetci východniari skoro. Dobre, ja si myslím, že sme povedali veľmi veľa. Dostal si ma, ja už ani neviem, čo mám ďalej povedať, pretože toto som nemal, idem zisťovať, odkiaľ si to vyhrábal a musím si to naozaj doplniť do archívu. Tak neuveriteľné, že naozaj tu ja môžem stáť s týmito výnimočnými muzikantmi, ktorí sa rozhodli naštartovať najkrajšie z východu opäť, pretože to naozaj bol vranovský exportný artikel, ktorým sa teda naozaj môžeme chváliť a píšiť. A naozaj bola doba tá, že človek chcel CD-čko, tak išiel na Ukrajinu, alebo teda do Košíc, na Blšák a kúpil si bulharské. Tak, ak si pamätáš, ja som sa ťa pýtal pred niekoľkými rokmi dozadu, že čo ty s tým, pretože ľudia dnes ináč počúvajú hudbu, ako sa kedysi počúvala. A vtedy som ti dával také návrhy, že zdigitalizujte to, dajte to do tých MP3, dajte to proste niekde na nejaké cloudy. Chystáte sa teda, povedz mi na záver, upravovať ďalšie pesničky, alebo aj tie, ktoré už sú skutočnosťou a realitou v digitálnej podobe? Všetkých týchto 10 CD-čiek momentálne vo voľnom čase, a toho mám veľmi málo, remastrujem vo svojom štúdiu, takže prídu opäť. A pokiaľ bude to mať úspech, tak nemáme problém robiť nové. Super, tak dámy a páni, skupina Hit, Marika Jenčová, Dano Hits a Zabicími. Aliko Bielský.